Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Máme 4 psov. 4 naši psi existujú. Dört kepeimiz var. Pes je Kepek. Náš pes kepeimiz, alebo naši psi. Po číslovke sa používa podstatné meno jedno v tom čísle, preto je tam iba pes s koncovkou náš pes. Ale sú to naši psi. Sayılar nerede? Čísla sú kde? Čísla. Ktoré číslo je to? Bu hangi sayı? 3 domates yeterli. 3 rajčiny sú dosť. Existuje aj tvar jeter. My tu máme tvar jeterli. Na tvar jeter, ktoré znamená tiež dosť, mám pripravené krátke video. Yeter ya! 2 je číslo, 2 je číslo. 2. 1. Say. 4 kere. 4 kere. 4 krát. Kde sú čísla? Sayılar. Nerede? 3 kere 5. 3 kere 3 krát 5. 5 piv sú dosť. 5 piv stačí. 5 piv jeterli. Keď pozerám turecké filmy, tak ten tvar jeter mi stále zniel ako jetel. To slovo je veľmi časté. Sayılar nerede? Čísla? Sayılar. Nerede? Kde sú čísla? 4 krát. 4 kere. 2 ženy, 3 muži. 2 kadın. 3 adam. Dve jablká sú dosť. Iki elma jeterli. Perfektne.